ja som čistý, prisahám. Som mŕtvy? Kométa. Drísty. Áno. Myslím, že takto výrazne ju bolo naposledy vidno, keď sa narodil Ježiš. Prosím vás, a vy ste lekár? No, ja v Boha neverím, ale je vedecky dokázané, že približne v dobe narodenia Krista minula našu planétu dobre viditeľná kométa. No, počasie, ako keď sa narodil Ježiš. A my tu hovoríme o potrate. Kométa nie je počasie. Vo vašom prípade potrat je pičovina. A toto je znamenie. Znamenie. A to malé vo mne? Je úplne v poriadku.